9. apríla sa v priestoroch kultúrno-osvetového centra zišli na výročné schôzi členovia záhradkárskej osady Paseky v Holíči. V správe o činnosti predsednička základnej organizácie Mária Trnková okrem iného skonštatovala, že za ostatných niekoľko rokov prišlo k značnej generačnej obmene užívateľov a vlastníkov záhradiek. V tejto súvislosti pripomenula povinnosti predávajúcich i kupujúcich, keďže podľa jej slov dochádza občas k nedorozumeniam z jednej i druhej strany. K otázke hospodárenia s financiami uviedla, že ročný členský príspevok 6 eur je rovnakým pomerom delený pre ústredie Slovenského zahradkárskeho zväzu a zahradkárskej osady Paseky. Peniaze na výkup spoločných priestorov, teda ciest jednotlivých uličiek, sú uložené na podúčte v bankovej inštitúcii. Doteraz bola vykúpená necelá štvrtina plochy ciest v sume 1045 eur. Na podúčte v banke sú uložené aj spoločné finančné prostriedky užívateľov elektrickej siete v osade Paseky. K otázke vysporiadania vlastníctva pozemkov záhradiek a spoločných ciest v osade predsednička uviedla, že sa častokrát nedarí získať súhlasnú odpoveď od oslovených vlastníkov pozemkov. V samotnej osade Paseky sú požadované extrémne sumy vo výške 10 i viac eur za meter štvorcový. Zaťažujúcou je aj zložitosť výkupu pozemku od štátneho pozemkového fondu a tiež zdlhavý a komplikovaný postup výkupu od štátnych lesov. Predsednička poukázala aj na ďalší problém, porušovanie zákona o životnom prostredí. Dopúšťajú sa ho členovia záhradkárskej osady, ktorí v jej okolí vytvárajú nelegálne skládky odpadov. Pozitívne však bola zhodnotená pestovateľská a výstavnícka činnosť, prezentovaná na jesenej výstave ovocia a zeleniny v priestoroch Holického zámku, na ktorej si niektorí členovia prevzali ocenenia. Hosťom výročnej schôdze bol aj primátor Zdenko Čambal. V príhovore okrem iného ocenil doterajšie aktivity záhradkárov osady Paseky. Ako tiež uviedol, mesto na základe ich podnetu uskutoční vyčistenie a revitalizáciu artéskej studne, respektíve jej okolia. Vyzval však, aby záhradkári prevzali patričnú starostlivosť a udržovali ju v stave, v akom ju po jej obnove prevezmú. Mária Trnková na záver v mene výboru poďakovala členom osady Paseky za starostlivosť o svoje záhradky a vďaku za dobrú spoluprácu vyjadrila mestu Holíč, okresnému výboru záhradkárov v Senici i konkrétnej advokátskej kancelárii v Skalici.